Naše srdcia vyzváňajú to, nám radostný mnejú len pastiera svojho, keď vítajú a vyčkávajú slávny deň. Už vítajte tu medzi nami, pastier náš dobrý, láskavý, bezťastný pri stretnutí s Pánmi, príjmite naše pozdravy. Vložiť vlňavé kvety chceme vám nežne milo do dlaní a zdravie, že vás milujeme a že ste službou čakali. Tou cestou žitia kráčať chceme, čo vyznačí nám dnes váš hlas. A potom iste dúfať smieme, že stane sa z nás technika, plný klas. Láskou kresťanskou zapálený jas chceme šíriť vo svete, v neochvejnom záplení dať lásku v každej odvete. Koľko mi to dáš? Koľko ti tam toho napísali, stračíme veľa. Čo? Tak, ďakujem. Vám to zaplať za vašu pozornosť, za starostlivosť a za obetu, ktorú ste priniesli. No počkajte, ja nemám im to ako dať. Toto mi chytíte, že môže zatiaľ takto položiť, to sa svieť zoberieš. A... To tie raz svieť. No, takže sme pripravení, deti. Sme pekne spovedaní a môžeme teraz vstúpiť do kostola s takou veľkou slávou a posvetnosťou. Poďme v mene Božom.
tak ste sa na ňu dlho pripravovali. A dnes vám vlastne sám Pán Ježiš prvýkrát povie, môžeš prijať moje presvätné telo. Dnes vám Pán Ježiš prvýkrát povie, to čo povedal apoštol vo večera, ale vezmite a jedzte, toto je moje telo, vezmite a pite, toto je moja krv. A my vieme, Pán Ježiš nám to sám povedal, že kto bude jesť moje telo a piť moju krv, kto bude chodiť teda na svete príjmanie, povedal Pán Ježiš, ten bude mať život väčší. Sveté príjmanie, ktoré teda máte dnes prvýkrát, my aj ono stále dnes viete, že celý život máte príjmať, sveté príjmanie bude pre vás zároveň zárukou, že príjmite do neba nebeskému Otcovi. Tak chceme prešiť spolu s vami aj vaše rodičia, staré rodičia, krstné rodičia, svoje a všetky tí ľudia chceme s vami prežívať túto slávnosť, ktorá nás dnes čaká. Preto všetkým teraz všetci sa to poďakujeme Pánu Bohu a budeme pôjdeť na slávu. Sláva Thank you.
Love to you.
Ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho Syna. Počuli sme slovo Pánovo. Viete, stala sa nám taká nepríjemná vec,
Zabudli sme si peniaze, ale ja zabudím sa hneď vrátim a všetko vám vynáhradím. Ale ona to vypočuť. Kričala a hneď sa vyhrážala, že zavolá políciu. Keď to tak pozoroval čašník, tak prišiel a hovorí, ja vidím, že tí dvaja páni sú takí seriózni, že to nie sú odborníci, ja to za ní zaplatím. Tak boli Napoleon s tým svojím pobočníkom šťastný. No za hodinu sa ten pobočník vráti a pýta sa tej vedúcej kasine, koľko si zaplatila za celú tú reštauráciu. A ona hovorí 30 tisíc frankov. On vyťahol peňaženku a napríšila 30 tisíc frankov a hovorí, už to teraz nie je pojadná reštaurácia, ja budem režisára. Tu reštauráciu dali tomu čašníkovi, ktorý sa o nás postaral, ktorý nám dôveroval, ktorý bol voči nám taký dobrý. Taký príbeh by som pre vás dnes vybral, aby sme si my týmto príbehom tak približili. Aký je voči nám Pán Ježiš? Keď my mu dôverujeme, keď my sa k nemu správame naozaj s takou úctou a láskou, tak ako tie čašky, tak nám to Pán Ježiš nevidí. Toľkokrát nás bude vynáhradiť žiadne nevieme koľko. To nie je 30 tisíc, to možno ho bude miliónkrát a ešte viackrát. Tak nie, Pán Ježiš hovorí tým, ktorí ho majú radi, ktorí ho dôverujú, ktorí sa k nemu obracajú úprimne. A ten, kto dnes chodí stále na svete príjmanie, tak ten mu dôveruje. Ten, kto by išiel iba raz na svete príjmanie, ale to dvakrát, tak to by znamenalo, že tomu Pánu Ježišovi vlastne ani neverí, že je dôležitý a že je potrebný. Ale kto stále chodí na svete príjmanie, tak si v srdci hovorí, ja verím, že je skutočný tej svetej hosti Pán Ježiš. Ja mu dôverujem. Ja ho chcem prosiť, aby ma ochraňoval celý život. Aby ma celý život viedol, aby mi dával silu a zdravie. A ja viem, že Pán Boh to môže. A on mi to aj dá. A zvlášť ho prosíme celý život, aby na nás dal nebeské kráľovstvo. Takže vidí, takto aj vy dôverujú Pánu Ježišovi, takto aj vy úprimne, každým svetým príjmaním k Pánu Ježišovi pristupujte a on bude to vašom živote vám veľkou posilou a pomocou. Pán Ježiš, deti vám dôveruje, aj vy dôverujte jemu. On vám dôveruje, že budete dobrí kresťania, že sú vás viac u vás dobrí chlapi a dobré ženy, že budete stále chodiť pekne do kostola a stále chodiť na sväté príjmanie, tak vám Pán Ježiš dnes dôveruje. Aj mu dôverujte a tak sa k nemu úprimne obraciame. Milí rodičia, aj vám by som pár slov povedal. A povedal by som dnes asi takéto slova. Aj vám, rodičom, Pán Boh dôveruje. Dôveruje vám, že tieto deti budete ďalej pekne, krásne viesť vo viere a vychovávať láske a hosti voči Pánu Bohu. Vy veľmi dobre viete, že tieto deti nemôžete ešte nechať samostatne. Nie sú schopné života už samostatne. A tak ako nie sú schopní žiť sami život človeka, tak nie sú schopní ani sami žiť život viery. Nie sú ešte výsledky na to, aby sme mohli povedať už o jednu vo viere samostatný dostatočný. Vy nadalej máte viesť a pozbudzovať, aby mali
aby detský nerozvážne názov si nepovedali, že ja viedem, že Pána Boha dnes nepotrebujem a radšie sa pozrieť na to. Vy máte deti viesť, aby si stále uvedomovali tú veľkú hodnotu, ktorú dnes dostávajú sveté príjmanie. To je úloha vás rodičov, nikto ju za nás neurobí. Síce vieme, že starí rodičia dosť robia pre deti. Niekedy zastupujú aj rodičov. A predsa len ten rodič je tak nenahraditeľný a tak dôležitý. Takže my rodičia, Pán Boh aj vám dnes by chcel tak povedať, že vám dôveruje, že sa budete starať o vieru tých detí i na ďalej v ich živote. A že to práve tou dnešnou slávnosťou, aby sa snáď dnes sa trošku pozdravíte o viere a spolu s tými svojimi deti budete kráčať ďalej životom. Životom, ktorom môžeme povedať, žijeme s Bohom. Amen. Teraz sme deti, slúbime Pánu Bohu, že budeme v Neho veriť, že sa zjedná, že v Jeho hodinu, že sa to nasledovať, tak ako slúbovali vlaky vaši rodičia. Milí rodičia, a to sú rodičia, pred niekoľkými rokmi ste tieto deti priniesli na krst. Deti sa vtedy znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého. Dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. Sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, ako tak, aby sa v nich božský život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa deťom udelil krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna a svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Sandra, ty v mene spolu vnímajúcich príjmi toto biele rúcho, znak posvedzujúcej milosti. Túto milosť dostali by sme do krstu. Vliam vám minútu svetu. Včera, keď sme tej spovedi vám túto milosť obnovil Pán Ježiš, zachovajte si teda takúto čistú neporušenú dušu, aby sme mohli ísť v ústredí Pán Ježišovi, keď príde pre nás posledný deň. Thank you.
pri vašom krste vaši rodičia, krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ešte boli pokrstené a stali ste sa Božími deťmi. Dnes keď máte plnú účasť na svätej omši a príjemne sviatosti Spasiteľa nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojimi ústami a svojim srdcom pred svojimi rodičmi a krstnými rodičmi a pred celou farskou rodinou. A sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Preto sa vás pýtam, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam! Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekam! Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam! Veríte v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba a zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, celú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Chcete byť bližšie pri Pánu Ježišovi a len mu slúžiť v katolíckej cirkvi? Chcete sa spoločne zúčastňovať na eucharistickej obede a na ostatných liturgických úkonoch? Chcem. Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachoval v svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili neoškvrnenú pre život večný. Thank you.
Trinita zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Podobně po večeri vzal kalich, znovu
znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Ty si povedal svojim apoštolom,
Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. Thank you.
Thank you.
začalo deti pre vás také ešte plnšie a hlbšie stretanie sa s Pánom Ježišom. Ako som spomenul aj vám o ničom, že tieto deti treba na celé viesť. Takže spolu s nimi kráčajte ďalej životom viery, cestou, ktorú nám Ježiš Kristus ukázal. To bude aj pre vás splnenie vašej úlohy, to bude pre tieto deti z vašej strany ten najkrajší dar, aký len môžete dať. A pre vás potom najkrajší dar, aký môžete dostať, je dar, ktorý vám dajú deti svojim dobrým životom. Keď budú žiť s Kristom, budú žiť s tým dobrým životom, čo viac si môže rodič prijať. A my všetci, bratia a sestry, pozbudzujme modlitbou i slovom tieto deti, ktoré tu dnes prvýkrát pred našimi očami prijali Eucharistického Krista. Zvlášť modlitbou vy, starí rodičia, príbuzní s nami i všetci. Modlíme sa za tie deti, aby svet a diabolé rôzne cestičky nezmierili z tejto krásnej cesty, na ktorú dnes nastúpi. Po obede všetkých bratia a sestry ešte pozývame o 15. hodine tento chrám, pretože s deťmi budeme mať ešte takú malú slávnosť, ktorou chceme prosiť Pánu Máriu, našu nebeskú matku, aby vzala tieto deti do zvláštnej ochrany. Deti sa chcú Pane Márii na svete a poprosiť ju o pomoc. A zároveň aj poďakovať za všetkú tú pomoc, ktorú doteraz Pána Mária i celým vašim rodinám dáva. Deti, pôjde príde tak pekne oblečený, ako ste teraz, a prinesiete si so sebou nejaký, to je jedno, aký, nejaký pekný kvietok. Jeden kvietok, každý z vás to nesie, pretože ten kvietok odovzdáte Pane Márii a tento kvietok bude takým vašim poďakovaním, ale zároveň aj poďakovaním za vašich rodičov. Po isté vaši rodičia majú Pane Márii za čo poďakovať, tak to urobíte dnes po obede vy tým, že prinesiete ten krásny kvetok a spoločne sa Pane Márii pomodlím. Pán s vami. Ďakujem za pozornosť.
dáme úplne.